budem vás informovať o všetkom, čo sa stalo. Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Total War Warhammer 3. Takže, vojna proti trpaslíkom ide naozaj veľmi pomaly, ale už dostávajú celkom do tela. Už majú poradie sily 12, vidíte, že máme prevahu. Už chceli aj mier, ale ja som chcel ešte ich troška doničiť. Spolupracujú s nami títo, možno by sme mali s nimi uzavrieť nejaké spojenectvá, však prečo nie? Vlastne prečo by sme to neurobili? No, to je prvá vec. Druhá vec, konfederovali sme vlastne Hochland, či jak sa to volalo? Ja som už zabudol, jak sa volali, ja proste tu, čo mali tie dve državy, myslím, že toto a toto. Tých sme konfederovali bez akýchkoľvek problémov, potom veľké problémy zdá sa tu má Kislev, ktorý tu má nepriateľov týchto. Armádu apokalypsy. My máme spoľahlivosť nízku, už sme mali lepšiu, ale ja som tu urobil také čachre machre, tak sa mi to zase znížilo na nízku, lebo urobil som takú zaujímavú vec, že týmto som vyhlásil vojnu. Mne sa celkom páčia, ale vyhlásil som im vojnu preto, lebo oni dobili toto a toto. No a to nám chýbalo do oblasti ríše. To znamená, že ja som to od nich dobil naspäť. Lebo oni to dobili od týchto. A s týmito som bojovať nechcel. Celkom zaujímavý spôsob všakže. Takže už nám chýba na oblasti ríše iba toto. A ja si myslím, že títo tam pôjdu zautočiť. A pôjdu to obsadiť. Teda ak nepôjdu na nás, čo jedno armádne vojsko sa tam sťahuje, ale bude mu to dlho trvať, kým tam dojde. To je toto. No a potom tu máme ešte toto. A doma sa nové armádne vojsko verbuje. Vlastne, môžeme sa aj takto pozrieť, kde máme armádne vojska. Tu máme také malé armádne vojsko, tu máme väčšie armádne vojsko, ktoré už tu niečo defovalo predtým. Toto bolo vlastne v tejto oblasti a dobývalo nové územia. Teraz sa sťahuje viacej do stredu. Zostane tu iba toto jedno. Celkom slušné armádne vojsko. Toto je také dielostreveckejšie asi. A späť je tu. No a potom tu máme ešte jedných vojakov. Počkej, ktorí sú naši? Že títo. Marius Leitdorf. Takže tu máme dvoch vojakov tiež. A toto budeme mať za chvíľku nových. Myslím, že máme 8 spolu. S tým, že toto je také polovičná armáda. Nič moc teda. Táto nová armáda bude mať aj nového čarodeja, ktorého sme doteraz nemali. Takže celkom zaujímavá situácia. Samozrejme, toto by som veľmi potreboval, pretože chcem, aby sme to zobrali Kislevu. No a čo môžeme ďalšie robiť? Ja si myslím... Čo je to tu? Samozrejme, ja by som chcel teraz s nimi čo najskôr uzavrieť mier, ale to asi tak skoro nepôjde. Si myslím, že by chceli mier naspäť. Myslím, že s týmito teda pôjdeme do obranného spojenectva. Čiže oni mi dajú prachy? To je nič, to nechcem. Dobre. Takže spravíme s nimi obranné spojenectvo a pôjdeme aj s týmito robiť veci. Oni s nimi nebojujú, nie? Clan Scryer a s chodcami sveta. Takže pôjdeme do obchodnej dohody. A aj obranného spojenectva. To je nič, to nechcem. Tak. Tým pádom sme si urobili celkom slušnú alianciu. Tu na dvoch vojenských síl, ako keby. Dvoch národov. Neplánoval som to takto, ale budeme to musieť urobiť, samozrejme. Hlavne z hľadiska toho, že tieto územie vôbec nepotrebujeme a keď aj celú kampaň ako keby uzavriem tým, že budeme mať týchto a týchto spojencov, nemyslím si, že to je nejako extrémne vyústenie celej situácie, lebo my sme už aj dosť veľkí a nemusíme všetkých dobiť. Je dobré, keď budeme mať tú ríšu, pretože to je hlavné, akože v tejto kampani si myslím. No a potom už to je také, že no. Chápeš? A môžeme ich aj zradiť, keď budeme chceť. Takže potom tu máme nepriateľov, ktorí prenikajú na naše územia. Túto našu Karak Angaz, dobre, vyplienili, takže ideme
sa o nich postarať viac menej, aby to tu nechodili na naše územia. Mu sa to nejako nepáči, ale aj tak ich dorazíme, lebo nie je to o nich vôbec pekné, že takéto veci vymýšľajú. Poďme sa asi vybojovať. Neviem, či to je dobrý nápad, bojím sa toho celkom. Uvidíme, jak sa nám bude dariť. Ono zvučí ohni, poďme na to. Takže máme tu, ja viem, že to je príliš veľa informácií, príliš veľa vecí sa stalo. Akože nie som úplne spokojný, že za tými bojujem, ale... Oni to nechceli so mnou ani vymeniť, ani nič. Ja som to skúšal viacnásobne vymieňať a chcem mať tú oblasť ríše ako keby vyriešenú, že bude to všetko naše. Čiže nie je to vôbec jednoduché. Teraz mi zostáva už iba posledné mestečko, ktoré mi chýba. Takže to ma celkom hnevá, že posledné jedno jediné už tam nie je naše. Ináč máme už dosť veľké územia, máme dosť veľký príjem. Čo tu prší? No prší, kámo! Je, ale oni idú z kopca na nás. To nie je dobré. Čo máme robiť? Náhodou prehráme. Ja neviem, kam mám ísť, kámo, lebo ja tu nemôžem zostať. Musím ísť nižšie. A ja budem strieľať vlastne na nich do vrchu. Vždycky budem na nich strieľať do vrchu. Poďme asi sem. Viem, tu im budú... Tu ich budú chrániť stromy. Takže... Ja neviem, či toto bude vedieť cez tie stromy strieľať. Ja tomu verím, že áno. Ak nie, tak to bude veľký problém. Asi by sme mali skôr viac do stredu. Dobre, moc sa mi to nepáči, ale čo sa robiť? Máme tu aj týchto rytierok na demigrafoch. Vôbec to nie je dobrá mapa pre nás, no. Ale uvidíme, jak sa to vyvinie, no. Či to tu dokážeme ubrániť, alebo nedokážeme. Spravíme to nejak takto. Krídla. Uvidíme, či odtiaľ to niekto príde. Počkaj, nie. To sa myslím, ako dostal tento obyčajný kopijník. To dám sem. A druhého kopijníka sem. Dobre, to by malo byť v pohode. Mali by sme poľahky vyhrať, ale... Uvidíme. Tu máme tohto a popravde tiež sa mi nejako extra nepozdáva. Ešte uvidím, či bude dobrý, keď bude maximálny level alebo niečo. Týchto pošleme a týchto dáme sem. Dáme im skirmish mode a... Môžeme to zapnúť za aj rozmysťovanie, za aj bitvu. Poďte na týchto. Dobre. Keď ešte nemáš horiacu hlavu. To nie je dobré, keď nemáš horiacu hlavu. To je iba desinka level. Oni tu už toto majú. Dobre, čiže vystrievajte po týchto, vystrievajte po týchto a vystrievajte po týchto. Nice. Vystrievaj po tomto. Plameňometa žinie! To mu nič nerobí, kámo. Myslím, že mu to zobrať polko APček, keď je Sigma level. Nič to nerobí. Halus. Dobre. Čo to sú? Tí majú nejaký tuhý kožinek, tí. To treba vypudiť. Ešte toto je celkom dobré. Ajajajaj, rýchlo preč, chlapci. Dobre, chodte domov. Tento už ide úplne domov. Nevadí. Tak, troška tohto. Výborne. Keby že niečo, tak máme ešte aj toto vo svojej podstate. Ideálne, aby sme poškodili aj tú vzducholoď, no. Dobre, začnite strieľať po týchto. To je vybavené, čiže všetci sem. Najviac sa ma hnevajú títo plameňometaži. Pechota s plameňometmi sú strašne silní.
Tých sa treba hlavne zbaviť, ale už nemám moc spelov, no. Tento sa vrátil, nech si dá sám sebe heal. Okay. Tam choď dať tú horiacu hlavu, ty môžeš ísť sem. Výborne. Už nemáme moc ničoho. Dáme si, zapneme si skirmish mod, chodte na týchto z boku. Pechota s torpedometmi, tí sú tiež veľmi silní. Dobre, dáme to takto. Dajte tomuto do tela. Výborne, palte, palte, palte. Vy dvaja môžete strieľať po tomto. Skúste strieľať po tej vzducholodi. Vy neviete strieľať po vzducholodiach, to je hrozné. Skúsime ju napadnúť zel späť. Vzducholoď. Toto to skýtáva celkom. Bu. Musíme mu dať ešte tomuto do tela, lebo už... Tak, palte. Dobre, chod domov. Ty môžeš ísť do otoku, choď hentou doraziť, keď sa ti dá. Kde je ten? Zabili sme ho? Viem, kde je. My tu máme takýto... Fázeromet. Možno by som mal urobiť nejaký stack iba s týmito. To je vás randa. Dobre, choď tu napadnúť hentých. Ono to vedia potom strieľať, ale neviem si predstaviť, že ak by to trafili. Kamo, ja neviem, či mi oni dali vôbec nejaký damage. Asi nie. OK, no, tak mám asi veľmi silnú armádu, ale tak toto je 50-ka levela. Ten, čo bol proti nám, bol čo? No, bol slabý. Ten bol 10-ka, takže to je asi veľmi easy win. Si dá ešte nejaký heal, predtým jak to sekneme s týmto súbojom. To vězní účastníci celkom dostali damage, no. To ma celkom hnevá, popravde. Celkom si sa naučil healiť, klamo. Myslím si, že to stačí. Malo by mi to dať, že ich to rozpárame všetkých, podľa mňa. Počkaj. Oni mi nezabili ani... Aha. Ty to mi zabili. Ty mi zabili tie moje kone. Ach, to mohlo byť. To mohlo byť. Flawless victory bez toho, aby mi niekoho zabili. Ale Halkena vkrotiteľ dostal do tela hodne. Som sa smial, keď tam bol nejaký hrdina, ktorý zavolal, že hrniec normálne. To sú názvy. Kto to aj vymýšľal? Kto to dával do tej databázy, tie automatické veci? No ale týmto batériám sa celkom darilo. To sa mi páči. Elspeth 16 kg. No a ona sa sústredila na toho ich lorda. Takže myslím si, že s trpazlíkmi už nebudeme mať dlhé požízení, keď to môžem takto povedať, že proste už nebudeme dlho s nimi fajtiť. Všetko záleží od situácie. A vyzerá to tak, že zatiaľ sa nám darí veľmi. Proti ním, ale bol to strhujúci súboj, lebo oni mali niekedy aj 4 staky proste a chodili mi tam hore dole. Ja som sa musel stiahnuť veľakrát. No, veľmi ťažké. Teraz to už je iba, že sa nám darí momentálne proti ním, by som to zhodnotil. Samozrejme, tu majú ďalšiu armádu. Dorina pravdomluvného, to nestiahme s tým Elspeth doraziť, bohužiaľ. Ale máme tu túto druhú armádu, ktorá sa musí o neho ísť postarať. Čiže čo on má? Sekač goblinu, ole ole. My tu máme tohto nováčika, čarodia svetla. Ale on ešte nemá dosť spelov. Toho som si teraz pridal do tejto armády. Jemu sa to moc nepáči, že ho chce zlikvidovať, ale to je život. Vezme víťazstvo.
Môžeme ísť aj toto bojovať teoreticky proti týmto. Aj keď bolo to lepšie asi automatiku dať. Lebo ja nie som zvyknutý bojovať s týmito armádami, čo nie je L5 armáda vlastne, väčšinou to nechávam vyhodnotiť a užívam si proste tú L5 armádu. Takže aj keď tam je jasné víťazstvo, tak kľudne môžem prehrať, ale myslím, že oni majú veľa pechoty proti našim koňom, by to nemali zvládať. A ďalekonosné batérie máme a máme 3 tanky, takže malo by to byť OK, teoreticky, záleží od toho, že kde sa uvelebíme. Kámo, tie mapy to sú ako pre mňa špeciálne vybavené, tak aby som nemal šancu asi. Alebo čo? Lebo toto tiež nie je výhodné, vôbec táto mapa. My sme mali niekam sem možno. Dobre, dáme si do prednej línie tieto naše tanky. Dobre, čiže ty vieš lietať, dobre. Vy dvaja pôjdete do útoku a ty budeš tu v zadnej línii. Dobre, to je dobrý nápad. Vy všetci, ty si strelec, ty môžeš byť tu. Dvaja s mečmi, takto. Tak, potom si dáme kavaleriu. Tá nemá predsunutú pozíciu, čo je škoda. Vlastne toto je tiež kavaleria. No a teraz záleží od toho, kde oni majú, tak gyrokoptery budú problém. To skôr vyzerá na to, že by sme mali normálne do nich nabehnúť priamo, podľa toho, čo majú tuto v strede. A tie gyrokoptery musíme poraziť nejakým iným spôsobom. Ťažko povedať ako, no. Títo na nich stačí nebudú. Môžeme musieť možno do nich vleteť s týmito. To sa mi moc nechce. Myslím, že tento bude ešte slabý, ešte nemá dobré spely. Dobre, skúsime to. Ó, to bola dobrá šupa. Dobre, ideme skúsiť poraziť tie gyrokoptéry priamo. Oni sa budú vyhýbať tomu asi stretu. To asi nepôjde, no. To tiež asi nie je úplne najvýhodnejšie. Dobre. Pred. OK, útok. Dobre, dá sa povedať, že kašľú celkom na to, no. Vypávte hlavne do stredu tej línie, nie po vlastných. Tu je ich hlavný šéf, toho treba zlikvidovať. Vypávte po týchto. Dobre, útok na hlavného šéfa, ty poď sem. Zdevastujeme ich úplne. Tým budeme troška žiť. Dobre, ty by si to mal zvládnuť, 1 vs 1, zapni si všetko, čo sa dá. Poď sem. OK, vy dvaja strieľate po týchto. Tí gyrokoptéry sa prišli naspäť, čiže musíme po nich strieľať s týmito. Palce po týchto. Dobre, gyrokoptéry dostali do tela, výborne. Mali by sme ísť dozadu a znova čaržnúť si, myslím. Dobre, dáme tomu to, že aby sa nemohol pohybovať. Spel. OK. Dobre, strieľajte s týmto. Vy môžete aj ich kanóny zrušiť troška. Charge.
Počkej, ten jeden nám zomrel, alebo už šiel? Takže už šiel. Počkej, ten tu nevie normálne ujsť, kámo. Mne tu zomrú vojenské síly! Tak dáme tu nezlomnosť. Som mal dať aj na tohto nezlomnosť asi. Prepáľte. Dobre, skúste čarnúť aj vy. Vychoď preč. Neviem, či je úplne najlepší nápad, ale už tam asi musíme ísť zaútočiť troška. Dobre, spravíme to takto. Tento nemá viacej výkonu, chápem. Dobre, skúste ho zlikvidovať. No, nech sa nemôže pohybovať, nech ho môžeme doraziť. Zabiť. Neviem, či ho dokážeme zabiť, no. Možno ho nedokážeme zabiť. Aj keď ho tu otravujú celkom. Chcem to zrýchliť a uvidíme, či ho zabijeme. Má tu i kožínek. Je po ňom, nice. Neviem, či sa to úplne oplatilo bojovať ručne. Asi nie, kámo. Takže o týchto sme neprišli. Sa bojím teraz. Dobre, a tí sa dajú znova naverbovať. Tak by to nemalo byť také hrozné. Mal som na nich dávať väčší pozor. Dorin pravdomluvný tu s nami sa utkal celkom.
Uvidíme, že jako ďalej. Zatiaľ dva súboje. Jeden ťažší a jeden ľahký úplne. Samozrejme, tu sme mali iba... Tu sme mali jednu batériu menej a proti týmto by to práve fungovalo, lebo títo nemali žiadnych plameňometažov, torpedoborcov, či jak sa volajú. Ale nemali ani gyrokoptéry. Lebo tie gyrokoptéry sú smrť, kámo. To sa veľmi ťažko proti tomu bráni. S takouto armádou, čo mám túto armádu. OK, to je zranený. Čiže musíme tam na niekoho iného. To je tam tohto. Vyčerpaní zásob. Vranty po nás podľa mňa nepôjdu. Takže to je v pohode. Ono sa im veľmi ťažko bude týmto teraz bojovať, lebo títo neviem čo chcú zač. Ale... Uším nás nemajú tiež v láske, nás nikto nemá v láske. Hlavný hrozba sme skoro pre každého. Čo dá robiť. Dobre, som zvedavý, čo sa bude diať tu. Dúfam, že toto niekto dobije. A ja si myslím, že Kyslev by proti nám... Že keby sme im aj vyhlásili vojnu, tak to je úplne jedno. Ale moc sa mi do toho nechce. Ja počkaj, oni majú obranné spojenectvo s tým, čo som ja uzavrel. Takže vlastne by sme... No, chápem. Zrušili to. Rodej svetla. Dobre. Inžinieriček. Pane Jantarovej čarodeji. Poškodená budova. Čo mi tu robia zlé? Nech mi dajú pokoj. Nechcete mier? Asi nie, že? Oproti mne ste úplne slabúškovia, ale mier nechcete, chápem. No, že túto armádu sa ja postaram s mojou armádou a bude to vybavené. Zvedaví, čo budú robiť títo. Dúfam, že mi nenapadnú túto Zavastru. Možno napadnú, no. Potom by som ich mal nechať tak, nech si Zavastru nechajú a nech napadnú toto. Čo je trocha blbé, no, ale proste ja to chcem získať na svoju stranu. Uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Prečo no tú základňu si neprosím, no. Master Engineer. Zelený rytíš. Som zvedavý, čo sa bude diať teraz ďalej, no. Ja myslím, že sme na tom už dobre teraz. Máme dvoch spojencov. Máme hentých nepriateľov už celkom na kolenách. Nikto silný proti nám extra silný nebojuje. Akože no. Krem týchto, ale tí už dostávajú hodne do tela. Takže podľa mňa nebudú naša konkurencia. Priať sa do války proti komu? Probuzení. To mám na... Na čo sa s ním pridáva do války? To nemám zmysel. Sorry. To už druhýkrát mi napadol. Ja nemusím prenasledovať, lebo to vyplienili, ale s týmto, čo majú, nedokážu z tomuto spraviť nič. Takže zostal by som radšej tu. Dobre, ja pôjdem s touto armádou do Zavastry, poprosím sám seba. A vás chcem poprosiť, aby ste zaútočili na hrad von Rauken. Áno? Rozumieme si? Lebo tu už kyslovanie nie je. Tento NN grad bol zničený. Čiže...
To je dosť veľa nepriateľov, no. Nepáči sa mi tá situácia. Ale posily sú na ceste. Posily sú na ceste. Počkaj, toto sú posilenie. Druhé sú. Čo tu vymýšľaš, kámo? Nemyslíš vážne, nie? Indeed. Daura frustrat sa strago. Počkaj, však s týmito my nemáme vojnu, ale máme. Dobre. Yes, my lord. To strengthen the empire. Nám moc nepomôže, keď sa rozhodnú toto dobiť. Mal by som sa vrátiť, ale to mi tiež nepomôže. Tak pôjdeme týmto smerom. Týchto by sme mohli ísť dolámať, ale na čo, keď ja chcem hrad von Rauken získať. To je taktika, čo? To je veľmi zaujímavá taktika, čo tu predvádzam. The chieftains want pillaging and plunder. Ja by som už chcel s vami mier, lebo teraz ma absolútne nezaujíma tu na nejaký sever. Absolútne mi to je jedno, čo sa na severe deje. Ja, tak oni si to rozmyslia snáď, čo skoro. No a s touto armádou treba toto troška doverbovať, takže sa vrátime sem. To nikdy neviem, či je armáda, alebo či sú to iba posluhovači, ale väčšinou sú to posluhovači nejakí. Ktorí mi tu robia záškodnícku činnosť, samozrejme. Oni tu už nemajú prepojené tie územia a to je pre nich veľmi smutné, no. Do you take me for a wazak? Verbujú nové armádne vojska. No počkaj teda. My tu môžeme mať... Tohto by sme potrebovali a ten je za tri koláž. Dobre. Dobre, že sme neprišli od tohto, lebo ten je absolútne nový. Aj tak mi tu niekto chýba. Ale mu mi nechýba nikto, neviem. Nevadí. Takže budeme verbovať a budeme chceť... Keď skôr odtiaľ to niečo... To je veľmi rýchlo naverbované. Jedno kolo? To je extrémna rýchlosť. Dobre, pechotu máme vpredu. Chýbajú nám nejakí strelci skôr. To je extrémne rýchle naverbovanie. Ho! To máme hneď naverbované. Ja som extrémne zvedavý, čo sa bude hen tam hore diať. No ani tak nezaujíma, lebo... To sa ubráni samé, takže... To nejako neriešim, tento Salzemund. Iba ho dám ešte vylepšovať. Ale... Zvedaví, čo robia títo. Či pôjdu zaútočiť na toto, alebo na mňa? Hehehe, to je plán. Nechcem vojnu s Kislevom zbytočne. Ukáž, čo spravia. Ajaj. Zdá sa, že toto... Si nedali pokoj. Práve keď som jednu armádu odtiaľ stiahol. Nehadí, tá armáda, čo tam je, si s nimi poradí, si myslím. Uvidíme. Prosím, Gulhast, smrtíci krev, nechod na mňa, chod sem. Ale myslím si, že počítač prioritne možno útočí na mňa. Čo by bolo celkom trápne. Zvedavý, čo sa bude diať.
Lebo tým pádom ubraním aj ten hrad von Rauken. Jasné, že zaútočil napravo. Čiže neurobil ani jedno z tým, že som si myslel, že urobí. No dal neutočení, to mi jedno. S niekým doma dve mestečka a nebudem mať dohodu o neutočení. Čiže oni tu vyplienili toto. Čo je toto? To je kyselská armáda, že? Čo to je? Je to no. To sa mi nepáči, kámo, už som myslel, že to je vyriešené. Oni im tu zbúrali proste toto. Oni im vlastne zbúrali, kámo, ich hlavné mesto. By som mali zasi zabrať. Chvíľku len čakať, čo sa vedia ďalej. Ešte tri této. Ten Kysel je asi nahraný, možno by som im mal vyhlásiť vojnu. Tí sa už z toho moc nespamätajú, ale... Zatiaľ to robiť nechcem úplne. Naša armáda tam asi nestíha doraziť, či? Iba rýchlym krokom, to je nič. Tu je nejaký Čermák Chlípnik. To je, keby som si ja robil nejaké nové meno na matrike. To je dobré, to sa mi páči. Dáme to takto a počkáme, čo sa bude diať. Len tí sú celkom silní, ale toto máme celkom dobrú armádu, táto zvládne. My sme išli toho Kysleva doraziť? Ja neviem. On už tu aj tak dlho nebude, pretože to nevydrží. Á, nové technológie! Okej, čo si dáme ďalšie ako novú technológiu? Toto som si dal, aby som vylepšil vzťahy s Bretóniou. To sa mi oplatilo vlastne dosť. Možno by som si mal dať niečo z tohto. Dám si... Strelcov ríše, alebo stroje. Dám si stroje, aby som mohol kuflížu zabovať stroje. To je dobrý nápad. To je celkom dobrý bonus, no. Dajú mi 10% zo všetkých budov. To znie dobre. Mali by sme peniaze na našu ďalšiu armádu týmto pádom. Aj keď táto armáda vyzerá celkom dobre, už teraz. No, čo ešte sem pridáme také zaujímavé? Pechota tu je, strelci tu sú. Kone sú. Neviem, čo sem mám ešte pridať také. Do tejto koncepcie tejto špeciálnej armády. Tento sa bude verbovať, dobre. Možno, že moždíš, ale mne to možno, že sa presnejšie ako... Ako toto. Toto vlastne iba do diaľky môže strieľať, no. Pravíme to možno takto. Dve jednotky potrebujeme? Je to možno spraviť aj takto. A ešte niečo zaujímavé by som k tomu pridal do tej koncepcie. Nejakých strelcov. Dobre, no armádička sa nám rysuje. Máme 100 000. Toľko sme dlho nemali, to zase nemusíte myslieť. Čo je toto tu? Čo je? Čo je? 32 sídiel. Okej, to sú celkom silní. Upírkovia. Tu nemajú obranné pozície, kámo. To stojí. Proste to už sa pripravilo asi na vylodenie, alebo čo? Môže byť, kámo, keby sa všetci štyria tu vyhodili, tak to by bola celkom pre týchto sranda. Ja by som mi samozrejme prišiel na pomoc, lebo mám povinnosť pomáhať, samozrejme. Ja som taký pomáhajbo, v podstate. No. To je Belegar, železné kladivo. To nie je moc dobré. Amethyst Magistrix.
To tu ty bývá zaškáme. By the comet. Je to na ňu dosiahne. To nás pôjdu rozbiť títo asi, takže by som to radšej nerobil. Poď na budova. Záškodníci, to je hrozné. To sú normálne takí záškodníci, že to sa nedá hrať, kámo. Toto je prečo takto? To sú dve veľké armády a my prehráme. Jasné víťazstvo. Toto dám asi automatiku spraviť. To je ktorá armáda? Prídeme aj o tohto. Jasné, to bola táto armáda, ale prečo tam oni mali dve armády? To som trocha nečakal, ale myslím, že ten čarodej Yasu bol 20 level, takže ten sa nám vráti. Ale to bude dlho trvať, kým sa vráti. Naše územia sú pod stálym súbojom, milí diváci, pod stálou palubou nepriateľských vojenských síl. Čo je zas toto? To je ktoré územie? To sa mi nejako nezdá, kámo, že to mi obsahujú 10 území mojich. To je nič, oni to iba vyplienili. Welcome. Ma vôbec nezaujíma? Dobre. Nebudeme dávať. Ten je zranený, ale on sa dá dohromady. To je celkom v pohode. Troje, okej. Nejaké divné pohyby tuto. Neviem, či mi toto neobsadili, či to nebolo moje predtým. To nie, to ktoré dve armády nás tu prepadli, keď tu táto stále je povnútri, kámo. To vyzerá zle, títo sa budú musieť vrátiť. Tí sa budú musieť vrátiť, naspäť hore. I need a list of our supplies and munitions. The Empire. Ty to musia zverbovať, keď aké nechcú zaútočiť na toto. Neviem, či by dali. Now. Myslím si tu mal niekde spraviť, aby som si mohol nabrať toho čarodeja naspäť. Yes, my lord. Toto môžeme také zaujímavé verbovať. To nevyzerá až tak zle. V svojej podstate si naverbujeme. Pechotu. Žalcov máme dosť, podľa mňa. Môžeme moždiť, že k tomu. Dobre, to bude doplnené, to vyzerá celkom fajn. To tu vyzerá hodne nebezpečne, kámo. Neviem, či sem nemám poslať ďalšiu armádu. Ja si myslím, že by som mal, no. Begon! Your pride is unfounded. Možno by som tam mal posadiť ospäť, aby to tam vybavila hneď.
Who calls? Lady of Shaiish. For Wissenland. For no... To asi neoplatí sfajtiť ručne. Špeciálna artiléria, sekač goblinu. Už mi je tých trpazlíkov trocha aj lúto. Where is the graveyard? Lead me to it. Ale iba trocha. I'm your doom, Cully. Čo tu máte? I will not disgrace my ancestors. I will marshal the men. A hnevá ten hrad von Rauken, kámo, ja ho chcem. Situácia hodne zaujímavá teda. Za dve kolá sa môžeme vydať tu, kto by toto naspäť. Nemá byť problém. Jasné, že to pôjdeme cez ich územie. Môžeme ísť ešte takto. My studies have taught me patience. Standard watch rotation. My zostane zase tu len jedna armáda. Toto tu. Someone wants to get infected. Speak through your meek mouths. Keby tu sa aj nemôžem porozprávať? Zaujímavé. Mám takmer všetky výskumy hotové. Už mi veľa nechýba. Tak si myslím, že od ťa to ma nenapadnú. Keby áno, tak by som mal problém, lebo tu nič nemám. Vlastne ja nemám nič tu. Na druhej strane. No čo už. Víte, budú hotoví za chvíľku. Môžeme aj ďalšiu armádu spraviť, budeme mať 9. Keby sme dali strpazníkmi mier? Oni už nechcú mier. Nás majú menej radi, lebo sme s týmito kamoši. Spolahlivosť stredná! To je celkom fajn. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.